A prvý deň v práci so šatkou bol pre mňa asi najstresujúci zážitok vo svojom živote. Lebo ja som sa veľmi bála reakcie svojho riaditeľa. No a potom, keď prišiel riaditeľ do roboty, tak on sa tak na mňa pozrel. A najprv bol tak prekvapený, bol taký starší pán, že čo sa deje. Myslel, že mám rakovinu. Proste ja som tam tak sedela pred ním a som mu celé vysvetlila, že vlastne ja som bola moslimkou už niekoľko mesiacov a som sa rozhodla nosiť šatku. Ale že chorá nie som, že mi nič nie, že som v poriadku, nemám žiadnu rakovinu. V októbri 2000, to som už bola pár mesiacov moslimka, bola výstava v Košiciach. Bol tam jeden Arab, ktorý bol vlastne ženatý s jednou Slovenkou. No a potom to bola nedeľa, a potom na druhý deň v pondelok sme išli vo Štvorici, v Petici vlastne do ID. Len my s manželom, my sme asi 2 hodiny v kuse rozprávali spolu. A na ďalší deň, to bol útorok, sme sa stretli na zastávke a prešlo veľmi veľa autobusov, ale my sme proste rozprávali ďalej a ďalej a z ničoho nič, čo ani on nechápe, aspoň tak hovorí, a zase ja to tiež nechápem. On sa ma spýtal, že alebo vlastne mi povedal, chcem sa ti niečo opýtať. Tak som sa spýtal, no povedz čo. To nie tak bolo. Ty si sa ma nie rovno pýtal. Viem. Je mládze. No, skončíme. Díky. Same. Ale fungujeme spolu. Máme jedno dieťa, teraz druhé na ceste. A neľutuješ to, nie? Že si ma požiadal o ruku po tých 3 dňoch, čo sme sa ani nepoznali. Nie.